si uvidíme. Špecialita je to, ktorý stalo sa... Nie, nehajú, nebude iba o prilet, ale trošku to bude prilet. Dámy a páni, pozrite sa na to. Toto je lietadlo, jediné, ktoré má šírku, teda rozpetlie krídel, väčšie ako je dĺžka. Vysunuté klapky, minimálna rýchlosť. Takto sa vám ukazuje Airbus 380, tu na Siach 2017, na Siači. Prvý udar na Slovensku, dámy páni, poprosím potlesk. Myslím si, že toto tak ľahko nebude. Bojky 747 čakaj sa zistili, že už pristávajú na Slovensku sem tam v Bratislave.